Dneska podarilo, alebo nepodarilo, čo sa má. Tak, Ivan. Ja som sa mala dobre a zle. Dobre som sa mala, lebo som dostala jednotku s hviezdičkou a zle som sa mala, lebo som sa šmykla. A spadla si? Aj sa udrela teda. Do prosinky nám chodia aj úplne malé detičky, chodia sem škôlkári. V podstate by sme mali príjmať deti od 5 až 6 rokov, ale výnimočne, pokiaľ to dieťa veľmi chce tancovať, alebo sa nám preukáže, že je šikovné, tak máme tu aj 3,5-ročné deti, ktoré zvládajú zapojiť sa do kolektívu, tak s nimi nie je problém. Sú veľmi zlaté, šikovné a každý, kto sa chce hýbať, tak vlastne má u nás dvere otvorené, môže prísť. Papučo, cestuj! Ja to nechcem! Ja to nechcem! Učíme sa, hráme sa, vlastne oni sa učia hrou, oni ani to neberú ako učenie, zabávajú sa, hrajú sa a to isté aj na tom javisku potom dokážu predviesť úplne sami, chodiť po kolese, pohybovať sa v priestore, zaspievať pesničku, ísť do rytmu, takže to je pre nás taká najväčšia odmena potom, keď oni toto všetko sami zvládnu na tom javisku. To dieťa vlastne prostredníctvom tanca sa naučí koordinovať svoje pohyby. My tu učíme sa rytmus. On dokáže sa hýbať, dokáže vedieť, že kde mám pravú, ľavú ruku, dokáže sa otáčať, čo ja viem, pri tých otočkách, keď sme sa tu učili štvrtpol, 3/4 celá, aj prvákov, to ešte škôlkári, oni prídu do prvej triedy a už keď sa budú hodiny učiť, tak to budú mať zjednodušené. Hop, 2, 3, hop, 3, hop, 3, do boku dozadu, hop, do boku dozadu, hop, raz. Čiže ja si myslím, že to tak na seba nadväzuje a že to je také akési prirodzené pre to dieťa, ten tanec a to prepojenie všetkého vlastne. Pesničky ľudové budú mať väčšiu zásobu piesní, naučia sa tomu spevu, pretože nie každý má ucho, ale dá sa to rozvíjať, takže ja si myslím, že im to dá veľmi veľa. A nehovoriac o tom, že popri tancovaní sa rozprávame aj o rôznych ročných zvykosloviach, rodinných zvykosloviach a tradíciách, takže tie deti o to sú vlastne obohatené.